z tymi kurwami, co ich tam masz, co pożrują proti mnie. Ja wytrzymam. Nie posyłajcie mi nijakie gifty, nie chcę nic. Mam co uspiszczulnik, to to mierę pre Boha verejne, aby to povedala. Nie, ona od kiedy przyszła do mnie się nie uspiszczulniła. Ja zaraz na to doplacę, Lija. Zaraz na to doplacę. Idź do Slovenia, nie będę to tu, ja tu potrzebować Majsa, bo żal. Ja som tu dačo povedala. Nie musíte mi nic posielać, nie lajkować, na co? Nie potrzebuję to. Ale ona się ospoczuje tam do tych ludzom. Ona nie kuka, że ja już żywim. Że ode mnie prawie wszystkiego czerpie. Pieniądze, elektryka, woda, wszystko czerpie, nocnak z darma, wszystko, szansę, że była płacić trzeba. A tu sobie nie uświadomuję, że trzeba płacić. Że ktoś to płaci. Do picia z węcyką budzę, nie? Nie, ona ma swoich pisalków, swoją kurwi, który ją zaźnicza. Nie lajkujcie mi stream, nie trzeba lajkować tylko. Takže vypisujte si to tie kokociny tam, kde nemáte. Ja nechápem, ale má srdce z kamenia. Ale... Ukáž na matku, on ešte co si mnou som ospravedlnila. Ja som nikomu sa neospravedlnila, tak prestaň. Matke vôbec, vráceme celý s tým, ak si zaplačíš, že im všetkým ospravedlnila, kde nie. Nevadí. Dobre, chudotkovia, choďte ku nej. Nie, nie, treba tu lajke, ani to tie gifty, čo posielate, choďte ku nej. Bakalárom alebo s takým z nie je to jedno. Je mi to úplne jedno, nie mi vyskočia na piča, nie mi ju vylížu. Lina, je nemám pravdu. Je jedno. Sú to len klamstvá, nemám len pravdu. Vysúkovia, ale je mi to úplne nedbať jedno. Nedbať za svoju matku? Nedbať? Takže kto chce ísť ku nej na stream, ja za chvíľku aj tak vypnem. Ja nie potrzebuję tu twoje pane streamy. A z czego będziesz żyć? Z czego będziesz teraz żyć do roboty? Nie chcesz żyć? Streamy pojebane nie potrzebujesz? Matku jebeš od rana do wieczora, a z czego będziesz żyć? Matka chce ma żywić, chora matka, która tu sobie żywi od niczym na TikToku. Chora matka chce ma żywić, kiedy ja sobie niczym zdrowie też tu. I ja mam dosyć. Nie, bo ja si každý deň píšem na profesii, ja, veď neboj sa. Ja tam furt píšem maily. A nezdieľajte mi do píči streamy, lebo vás bloknem. Ja mám dosť. Co mám na to povedať? Ja pičo potom koľko vážim, a že to pičo koľko ja vážim. So choď ku pýtaj od matky, choď ku materi a so pýtaj, keľo vážiš, ne ti povie, keľo váži. Dobrý teta, čo sa stalo, prečo plačete? A teda, a nič. Čo sa deje? To zase tam hustia z tamtej strany do nej, volajú ju už do Košic a ľudí príde tam, ospravedlňuje sa im. A ja, čo je pre ňu robím najviac, mne sa odkedy prišla domov ešte neospravedlnila. Milé slovo mi nepovie. Furle nadáva a potom ten tot šalený a i ostatní vysielajú, že ja ju stále týram, že má utekať čím najďalej zasa z domu. Ja ju týram. Dobrý deň, počujeme sa? Ahoj, Lucka. Ahoj. Vieš, čo chcem povedať tvojej dcere? Počkaj, neni tu, kde si? Je na mojom streame, že počuje ťa. To, ako tvoja matka, čo si jej robila, ako si ju ohovarala, ako škaredo si sa o nej rozprávala s každým, ako tvoja matka stále sa bala o teba, ako keď jej písali, že sa ide zabiť Slavka. Tvoja mama skladala na TikToku a utekala volať a zisťovať. Toto je matka. A tvoj otec,
jak na teba nadávajú všelijak, ticho je, počúva je, smeje sa. Toto není rodič, ale tvoja matka ťa miluje. Tvoja matka ticho bola, furt ťa obraňovala. Toto je matka. A tak sa jej ovďačuješ? Toto nerobíš dobre, čo robíš. Tvoja matka stále bola ticho. Nadávali, furt ťa obraňovala. Furt ťa obraňovala. Furt stala pri tebe. Keď neviem, čo sa dialo, alebo čo, stále nadávala, hadala sa. Stále bola s tebou. Mne sa to seklo, teta. Nevadil si naspäť. No a čo sa stalo, ja som nepočul, lebo mne to potom seklo. A všade zase vysielajú na mňa, že ju tyrám, že by utekala z domu. Počúvajte im. Ja, teta, keby týranie vyzerá inak, tak by nebola, tak dneska ste celý deň normálne spolu vysielali, tak nech nevyprávajú pičoviny, lebo toto je čistá pičovina. Keby aj týranie, Bože, tak keby týranie tak, prepáč, aj Bože, keby tak týranie vyzeralo, tá nemá rezne pred stolom. Matka je nakladala jesť ešte rezne polievky. Aj Bože. Ale jak by mohla dospelú ženu ona týrať, povedz. Tak ale matka je rezne na stôl dávala, jaké týranie, však také jedzenie nikdy nemala. No čo ona je? Môže byť rada za to, akú má mamu, tak nech ľudia sa do nich nestarajú, oni sú mama a dcera. Však včera som pozerala liveku, mama jej na stôl dala polievku, rezne, kašu zemiakovú. Toto je týranie, však moja matka by ma vyhodila z domu, keby nerobil a nepriniesem domu ani cent. Ježiši Kriste, teta, nepláčte, nič si z nich nerobte, oni vám proste závidia. Pozrite sa, vy máte čísla, vy máte dobrých ľudí pri sebe, vás ľudia podporujú. To je všetko len závis, pozrite sa, oni závidia ešte, aj keď pojebanú rúžu dostanete, vy si z toho nič nerobte, to je TikTok. To každý jeden sme si týmto prešli, čo sme tuto mali. Teta má akože pravdu, že je rozcitlivená, lebo... Na to, ale to, sa ja už som to hovoril, do nej už veľmi veľa idú, do nej idú veľa ľudí. Ej, ale tá dcera sa jej má ospravedlniť. Má sa jej ospravedlniť. A Slavka by si svoju mamu mala zastávať teraz všade. Áno, jaké týranie. Však pri matke sa má jak prasa v žite. Teraz som pozerala live rezne, polievka. Kde toto? Teta, viete, im by dobre padlo, keby sa zas pohádate, aby mali čo pozerať, aby bolo a tešili sa z vás, že vy ste nešťastná, chápete? Áno, lebo oni vedia, že to zo mňa... Áno, lebo vaša slabina je Slávka, oni to naschvál robia. Už je písali, že do Košic nech príde, že ju zoberú do zoologickej, proste samé ponúky. Rozprávajú jej, aké lieky na zuby má brať, ona ich počúva. Mm. Ja som matka tu v dome pri nej, po ruke som jej, ja viem, že je alergička, astmatička, ona nesmie valetol, v živote som do nej valetol nedala, však tak kde skolabuje, keď som tam. Jaj, chudera. A oni jej povedia, daj si valetol, daj si toto, daj si... No však má matku, matka je tu pri nej, matka jej poradí, čo má brať, nie? Áno. Oni ju porodili. Jak oni môžu jej hustiť, daj si toto, daj si to, daj si tamto. Však Slavka, ale akože, čo je hlúpa? Presne, tak ona má, ale teta, ona je dospelá žena, koľko má rokov, ani neviem. 22 rokov, a ja mám 20 rokov a žijem sám. No tá? Ona si myslí, že to sú jej kamarátky na TikToku, že jej... Nie, kamarátky. Ale na TikToku za dobre, nikdy nečakajte, dobre. To sú fejkoví ľudia. No. Fejkoví ľudia. Teta, ja vás ľutujem, ste chuďatko. Jej tam píšu, že ona to má ťažké a ona si vás... Ťažké, rezne. Ale... Povedze. To je, aké ťažké má? To má ťažké, že jej mama celé dni tu je, aby dala... A ešte vy s ňou robíte duely, pomáhate jej a toto všetko. Chcete, aby sa dala hore proste a vidíte. Aj títo ľudia sú jak jebnutí niektorí. Už normálne to nechápem. Ľudia... jej tatko zbierky robí. Jedna dcera na drogoch, čo jej nevie pomôcť, čo my, rodičia, by sme sa mali zísť a nie po kamarátu chodí ako kód a neviem kde,
keď je schopný života, mohol prísť, mohol porozprávať, pozri, zrobme nejaký šor, že by nám dzivka neumrela, nepredávkovala všeliekami, drogami. A nie po cudzích ľuďoch chodzi, kokociny vystrajené, mesto toho, že sme sebe dzivku zachránili, ja sa trápim, a on to má v piču, on sa šmeje, kokot po streamoch. Áno, on len chce peniaze, sám pre sebe. Nevidíš, že dzivka sa predávkovala s drogami? Druhá má problémy, co ju z ňu porobili, ty šudo. A ja to všetko musím znášať, ja to všetko doťahám. Ja hovorím už to, oni to preháňajú, čo robia na ňu. Poťa, poťa, zase dobre, sranda, ale sranda toto už není. No oni chcú z toho mať len love. Ne, love, to je závisť. Aj love chcú mať. Áno. Otec. Zbierka, čo robí sa na Špirenga, tak z tej zbierky bere on, bere Pot, bere Hilda a bere ešte Bakalarisko. Štyria. A pritom je na jedného je výhlasené, štyria sa budú deliť. A kde má on svoj odzeci? Čo on svojim zecom nedá, ale cudzím ľudom zbierky robí? Áno, to je pravda. A jak môže ísť proti vlastnej cere? To nepochopím. Miriam je tam blízko neho v Galance. O to tu še postaram. Lebo je pri mne, aj všetko dám. Aj keď ja zdechnem, mne netreba. Ale on ju še postaram. Ale on čom si nepostará o tú dceru, co je blízko neho? Čom jej nedá jedlo? Čom jej nedá penieži, že by mala z čeho žiť? Teta, lebo on sám pre sebe bere penieži. Ale však to nemôže tak do piči, však má dzeci. Či to je jaký otec potom? Mne nie otec. To sú ho vedá, však ich splodil, tak najšie postará. Ona še starala. Volala mi, že krev bľuje, keď bolo ešte transplantované pľúca, krev sral dolu nohami a ona ho radzila, starala sa o neho. A teraz ešte nestará, že zivšie bere drogy, že by zastaviť ju. Ja skorej umrem, jak on. Ja skorej pújdem. Je, to nerobí. Majte to, nevyprávajte také. Nie? Ale ja som hovoril, proste toto je už prehnané, čo naozaj na ňu robia. Oni sa aj strašne starajú do života, ale toto nie je normálne. Oni chcú, aby náhodou, keby má úplne slabú psychiku, pozrite sa už, jak je na tom naozaj. Čo si myslíte, že jej sa to číta, dobre furt niečo na seba, na jej dceru, jak žije, na papagája, furt niečo? Dobrý večer. Dobrý. Môžem sa pripojiť? Môžem. Počúvam vás už moc dlho. Ja som rozvidená, takisto mám 3 deti, mám 2 dospelé a jeden 13-ročný chlapec. Obdivujem vás občas, občas nie. Takisto som rozvedená, už mám nebohého manžela, bývalého manžela. Zomrel 48-ročný chlap. Nikdy v živote som nie... Ja nikdy v živote som nepovedala deťom, že je to otec, je to jedno z druhým, nie. Že som povedala, je to váš otec, neublížil, ale ako, to je jedno, je to váš otec. Nikdy v živote som ich nepchala do toho, že by otca nenavideli, aby nadávali na otca, nikdy som to neurobila a nebudem. Váram deti teraz, že by ho nenavideli? Áno, vy ste povedali, dajte tak? Dole, teta, dajte dole, to je fake. Hej, pozerám, počúvajte. Ty čo mi trepala? Ja som sa súdila o výživné s ním a sudca povedal mojim deťom do očí na súde, pani Špirengová, to na vašich dcerách, jak sa do budúcna jemu do očí pozrú, či ho budú mať za kokota, alebo sa ho budú volať otcom ďalej. To už je na vašich dcerách. Keď oni vidia, aký on má postoj voči ním. Na súde im to bolo povedané. A toto už by tu chcela niečo povedať iné, lebo to bol niekto od nich. Ja som povedala Slavke, že by mu povedala, že je kokot. Ja to videla sama, tak chodila do školy a zo zbytných peňazí som školu ťahala, že by vyštudovala tú hotelierstvo. On jeden cent nedal. Jeden ceny jej nedal. Keď mala úraz, ja ju taxikami do lekára vozila a on bol taxikár. Prečo jej nenavrhol, že ju bude ju odvoziť?
Každý piatok trebalo ísť na kontrolu na chirurgiu. Prečo ju nezobral jej tatko? Jej úžasný tatko. Prečo ju nevezol? Ale ja som musela platiť taxíky z toho biedného dôchodku. A dneska sa postaví pred kamery a ma ide špiniť? Abo to odpovie, že tyrany so zobúvakom bol tyrany aj s remeňom? A kde bol doteraz, keď bol tyrany, že po toľkých rokoch to rozpráva? Tak keď je chlap, tak on bol tyrany od ženy. To sa mi nechce veriť. Tá, vidíte, že hej. Ale prosím vás. To sú kokosiny. Ale oni fúdu, a vidíte vy aj. Oni povede, že aj dcery týra, už aj muža týrala, za chvíľku aj papagája bude týrať. Ale ľudia no. Tu všetkému veria, čo počujú tieto pičoviny na TikToku. To je to, ale chcem, akože vaša staršia dcera, prečo nejde ku vám bývať? Lebo ona je na drogoch. 6 rokov. Nedá sa dať, jak s ňou... Nie, nie. Ona je za... Ona musí ona chcieť, je... darmo ona chce, aby prestala. Lebo je veľmi pekné dievča. Je, ale ona už je zavislá, žiaľ Bohu, ja jej neviem pomôcť sama, bo keď ona, vieš, človek, ktorý je narkoman, ktorý alkoholik si nikdy vinu neprizná a s takým to je ťažko pracovať. Ona musí to dá veľká škola. Ona musí chcieť dobrovoľne a ja, keď nebude chcieť dobrovoľne, ona zle skončí, ona sa dá kde predávkuje. Tak to som chcel povedať, to nemôže chcieť teta, ale to ona sama musí chcieť. Je smutné, lebo taká pekná dievča. Jej tatko ju prečo nechal v Nitre, keď 6 hodín cestovala a 6 rokov ju nevidel? Je to jej otec? On nie je otec. Je to jej otec. A tak je sa to jej, ale nie on. On sa tak nerobí, ako by bol otec. On len sebe do kešenka chce brať. Viete aj, aké drogy užíva? Tá ja neviem, aké trávu, ale jakú, ja neviem. Ja sa nevyznam, ja som to v živote nebral, ani brať nebudem. Škoda, takého mladého dievčata. Pekné dievča. Videla som ju na TikToku, pekný dievča. Aj Slavka je pekná, aj ona je pekná a Miriam dojebal on. Lebo Miriam... Miriam je veľmi pekná, ona má modré oči. Ona je veľmi pekná dievča, škoda je. Neviem, nevidel som vašu druhú stranu. Miriam tu pracovala v Prešove, vo Froste robila. Pekne jednoizbový byt mala v prenajme, chodila ku mne na navštevy. Koľkokrát na čo potrebovala, prišla, ja išla ku nej, na kavičky sme si chodili spolu. Proste fajn nám bolo, ale proste on zasiahol do toho, Miriam sa prestala so mnou baviť, prestala komunikovať, prestala ma navštevovať, zablokovala ma v hovoroch. A potom, jak ju začal na ubytovni on hlušiť byť, bo jemu presplikovalo skoro, aj oľabal sa, aj bol oľabaný, tak ju bil. Ona veľa vytrpela pri nemu. Veľa. A on dneska ju odkopne. Však on žije v tom byte s jej priateľom, čo ona žila. To je jej priateľ, ktorým on žije. Ježiš Mario. On žije s jej priateľom v tom byte, kde žila Miriam. On žije s... Ježiš. Katastrofa. To jak môže s ním žiť? No, lebo on je aj gej. No a on co, ten mladý chce, ja, je, starého? No tak asi hej, lebo asi Miriam zavadzala, keď ju vyjebali, ne? Preboha. Ja si to ináč vysvetliť neviem, asi im zavadzala. Ináč neviem vysvetliť, pretože... A ona teda teraz kde je? No v Galante, ale či ju neprepustili, keď... A neviete ona kde býva, sama býva, alebo... Ona bývala, ona so mnou volala, lebo jak Slavku stade zobrali preč. A vaša Slavka není v ňu v kontakte so Miriam? Nie, bo ona nechce s nikým byť v kontakte. A nech je s ňou v kontakte, aspoň sestra. Nie, nechce byť. Ona ju chcela na psychiatriu tiež dať jak mňa, lebo jej z tých drogov prepína. Ona vás bude obviňovať kvôli nemu. Kto? Miriam. Miriam ona vás bude obviňovať kvôli jej otcovi. On jej musel nachuckať. Ale ona ma nemá čo obviňovať. Ona vie, jak to funguje.
Tak škoda, že za matku nepríde, nezavola. No, keď Slavku stade zobrali, vonku na ulicu, pamätajte sa všetci. Áno, áno. Áno. A týždeň potom, čo zobrali Slavku, mi mama dala hneď vtedy, ak Slavku zobrali, mi mama dala na psychiatriu, čo ma sobotu takoj pustili zo psychiatria domov. A o týždeň na to ma pýtala, že nemá čo jesť. Jo. Ja som jej s 210 eurami pomohla, ja som jej tu 50. Áno, to si pamätám. Ja som jej pomáhala, ja som ju ťahala. A jak som sa dozvedela, že je s tátkom v kontakte, tak som prestala, bo som vedela, že moje peniaze skončia u neho. Áno. Takže som prestala jej pomáhať a neviem, čo je s ňou. Má rozbitý telefon a či už má nový, neviem, lebo ani po streamoch nechodí, nevidno ju. Neviem. Veľká skoza. Máte veľké trápenie toto. Ale naozaj, aj tuto na TikToku, fuj, akí sú hnusní tí ľudia, čo na ňu vyprávajú, jak to môžu. Silná, ale môžete sa robiť silná, ale z nuka, z srdci to bolí. Lebo sú to ale veď jasné, ale veď ja viem, čo to je, človek neukáže tú slabosť, lebo oni to využijú, ale človeka to trápi a bolí. Áno, bolí to po nociach. Keď človek chce zaspať a nemôže, lebo rozmýšľa nad deťami. A vďaka Bohu ešte, že dobré výsledky mám, výborné. Ešte som ani také nemala, nechápam. Chvala Bohu, teta. Ale síce ja som schudla 6,5 kg, takže... Chvala Bohu, pane. No, treba sa pomodliť, treba poďakovať. Ja som veriaci človek, ja sa modlím každý deň, ale toto už je moc, ja to prenášam. Ano. Toto všetko ide, pustím do ucha, vypustím do ucha. Áno, ale furt vás provokujú, tak nedaj Bože, že sa nedá. To sa ale nedá, vieš prečo, oni si robia na ňu čísla. Oni keď ju riešia, tedy sú tam ľudia, lebo ľudí zaujíma ona, nie oni. Áno, to vieme, ale tie tuto trápi, chápeš? Veď jasné. Tie tuto boli, lebo to sú deti. No neviem, lebo tam ju huckajú, na tej strane ju huckajú, má tam zlých ľudí pri sebe, ona si to neuvedomuje. Stále prídeme, zase prídeme do nejakého čuda, zasa budú nejaké uteky, ja neviem, ja už neviem. A vy vidíte... Uteče, nech uteče a nech sa nevráti. Toto, čo ona urobila vám a jak vás ohovarala, a ešte ste ju zobrali ku sebe, a ešte ste ju dali jesť, a ešte ste ju popratali okolo nej. Poprali okolo nej, deta. Tak vieš ako, aj keby je decko vrah, tak aj tak ho matka bude milovať. Jasné, ale čo je veľa, to je veľa, keď zazodie, čo je už dovidenia. Lebo čo on, čo, stále má utekať, to čo má byť? Ja to nie, to robil on, oni to majú. On manipuloval. Nie, oni to majú po ňom, lebo on robil uteky z domu, však on bol v detskom domove vychovaný. Jasne. On je z detského domova, takže jeho sociálka zobrala. On nezažil, čo to je mať tú lásku, no tak sám ju nevie dať. Áno. Nie. Nevie, čo to má rád, mať deti. A aj my bol. A keď droguje, on nemá to, on má uhaku a sebe zbyrky robí. On si... Ale sebe robí. Ja by som sa od hanby prepadla, že by som išla do obchodu kupovať sebe vetrovku a že by decko nemalo na zimu vetrovku. A radšej ja ju nebudem mať. Áno. Tak. Slavka utekla z domu, ale už v obývačke má topánky na zimu kúpené. Myslíte, že on jej kúpil? Nie. Ale kde? Nikdy. Vy ste ich videli, nie? Áno. Áno. No, tie topánky. Teraz sa snaží, že by mala aj vetrovku, lebo vetrovku pribrala a mala dasť 3 roky dozadu kúpenú. Tak po 3 rokoch človek sa mení aj vizorovo, aj postavovo, takže jej treba novú vetrovku. Novú vetrovku aj nejaké... Kúpi vy. Čo? Vidíte, a tak to ju týra. Tak to ju týra. Že jej tak kúpi a dali všetko. Tak to ju týra, že resne včera na stol polievka. Rezne. Tak to je tyranie, hej. To je hotel, mama.
To je hotel, mama, a nie týranie. Koho máme odblokovať? Tak, Nina, ty píšeš, koho mám odblokovať? Matka! Keď miluje svoju matku a vidíš matka, čo pre teba robí, ospravedlňuj sa jej. Za to všetko, čo si zle spravila matke. Lebo matka... Nedra, to oni musia spolu držať, lebo oni ostali len oni dve. A nemôžu ale ak sa matka o ňu stára, tak kde by bolo také, že by som nerobila, nechodila do roboty a že by mi mama varila a dávala na stôl jedlo. To kde by to bolo? Toto je týranie? Toto je týranie? Tak to je hotel, mama. Jaké pusinky? Bo ja neblokovala nikoho. Pusinky dajaké máme odblokovať. Pukni sa. Nie, odblokovaný. Ale tak mám ľudí na okienku, tak nemôžem odblokovať. Ja robím, čo môžem. Ja už viac neviem hľadu. Ne, ani nerobte už nič, teta. Ja už nie. Ale teta len rozpráva, teta ju ľúbi, ona je preto ľúbi ju, ale už na nič nerobí už. Ľúbi svoje dieťa, ľúbi, proste. Ľúbi, ale tak proste teta je unavená už. Vyšťavená. Tiež oteľ poteľ. Áno, oteľ poteľ. Čo sa ma teraz? Však sa rozdala dosť. Poďal. Pusinky, ty si musela pusinky blokovať. Je to jej dcera, je to jej dcera. Každá matka by to urobila. Ale keby vaša dcera vás špinila, hore, dole, robili by ste to? Neviem, či by ste to robili. Teta má dobre srdce na správnom mieste, lebo jej otec nemá, lebo jej otec bol ticho, jak na ňu nadávali všelijak, bol ticho. Ale teta, choď kto, s kým mala stream, jak utekla Slavka. Teta sa jej stále zastávala a nikdy nič zle na ňu nepovedala. Je to pravda. Je to pravda, lebo som bola na vašich streamoch, teta. A toľko slz, koľko som za tebou pustila, v živote som nepustila. A jak povedali, že mladá Slavka ide spáchať samovraždu. Teta vypla stream. A išla hneď volať, neviem komu išla volať, ale hneď vypla stream. Slavke som volala. Toto je matka, toto je matka. Ja som preto povedal, keď ju zobrala domov, že čo sa do toho ľudia starajú. Oni sa môžu povedať, kde chcú, ale je to matka. Áno. A dcera. Áno. Ale mne, ja neviem, môj otec by v živote nepočúval ľudí, ak na jeho vlastnú dceru nadávajú. Môj otec by to v živote nepočúval. A nechápem. I dneska vravela, že ju bolí zub. Volala som do zubára. Áno, áno, to je pravda. Či by trebalo stovku, tak jej jebnem tú stovku aj poslednú, čo mám jej dať. Ale nech ju zuby nebolia. Ona odmietla. A že ona odmietla, to už je jej problém, ale ja jej pomocnú ruku ako matka. Prvá matka. Áno. Keta, ale ja vidím, napríklad, keď mala žalúdočné problémy, ste išla do lekárne, ste nakúpila. Áno. Tu si zober tabletku. 16, tu si zober toto. Na dva lieky 16 eur som dala. Banány som jej kúpila. Ale to je česká pravda. Teta, a jak ste povedala, tu si zober teraz liek, tu si zober toto. To víno, že sa staráte o dceru. To nemôžeš jesť, to nemôžeš. Tu tu strážila. Čak stále povedala jej, že si má zobrať tabletku alebo toto. Tu teraz si ten liek zober. Však to je matka, však to vidno, že to je matka, však to je jednoznačné. Ja keď som toto videla, ja som váš môj ex vynadala a on si ma zablokoval. Áno, lebo pre pravdu si vás blokne všetky. Áno, a mňa to nezaujíma, ja si povedal. Mňa to zarazilo, že on sa dal do týmu k hentomu, neviem, jak sa volá. Tot. Nie, ten druhý, bakalárovský čiek. Bakalár, hej. Ešte domena si to dá. Tak proti vlastnej cére ide. Ľudia, ja len jedno poviem. Kedy bol? V nedeľu boli tú vetrovku kupovať? Asi hej. Nie.
Nie sądzisz, że w niedzielu woli kupować wiatrowku, albo kiedy. To jest jedno proste. Ukazowali ten mozik, jak ma przed sobą, jak oblika wiatrowku na predanie. Ja sam to kukał, widział sam to na TikToku. Ja, wiecie, jak mi trhalo serce. Mima nie ma czyżmy, Mima nie ma wiatrowku, Slavka nie ma wiatrowku, nie ma czyżmy. Ja se Slavku obleczę. Miriam je daleko, ja nie mam na nią adresu, ja nie mam kontakt, bo ma rozbity telefon. Ja sa z nią nie wiem spojić, żeby sobie obuła obliekła, bo som ochotná i hen tu obliec obuć. Ja z tym nie mam problem, ja posledne dam od seba. No niech sa spamätajú, kto im w živote dáva. A sa stará o nich. Kto ich ma uprímne rád. Niech si to obidve uvedomia. A ten kokot chodí po streamoch a sa nehábi, že on sa oblieka. A čo jeho deti? Nezájem? Že deti nemajú. Tak sa stavial celý život ku ní, malé boli a ja som musela kupovať sa strápiť. Nemala som, musela som tak, že som si odtrhla z piska a na ďalší mesiac som kúpila ďalšie, že by mal. Vidíte, ale toto ľudia nevidia. Od mysleca, naozaj. Ty to dobre nevidia, len to zlé. Vidia, že paru gifty zoberiem. Áno, lebo treba vetrovku jej, treba mne. Áno. A neviem, keby chujila s Miriam, tak ochotne jej vetrovku kúpim aj čižmy. Z toho, čo zberám, sa snažím im obliec. Áno. Ja to neprežeriem. Áno. Ale ľudia, čo riešite, že jedia, Pane Bože, veď na čo je to jedlo, aby sa to jedlo? Už keď niekto jedlo vyčíta, veď to je to najhoršie, čo môže byť. A čo, majú umrieť od hladu? A čo povie svojej dcere, že nejedz, alebo čo? A čo, máme byť o jogurtok, alebo máme držať čo? Detok? To čo je za moreci? Nech sa oni ukážu, jak sa prežierajú, jak vyzerajú. Nech oni ukážu, jak nejedia celý deň. To čo má byť? Každý človek má jesť. A to riešia, že kúpi jesť. Tak lepšie, keby si kúpila fľašu, za 100 by bolo. No. Bude o hlade, no. Nebude jesť po TikToky, no. Nebude jesť. Bude o chleba. Deti mu chodia hole bose a on seba oblieka na deti nepozerať. Ty pičo, to je už chore. Je to chore, lebo vy koľko liekov kupujete a Slavke dávate liek, zober, kašle, zober, bojlite burku, zober, tu som kúpila. Toto je staranie. 20, 25 liekov beriem denne. 20. Áno. Ráno beriem, večer beriem 12, teraz som brala lieky. Plnú hrstu. To je veľmi veľa. A pri takých liekoch ja musím aj zjesť, bo som diabetička a silné lieky beriem. Áno. Ale im to nevysvetlíte, že to sú blázni, to sú debíli, však ja som operovaná. Ale teta, vy ma nič nevysvetľujte. Ľudia, ktorí sú pri vás, tak vedia, kde je pravda. Tak vedia len. Už viete, celý svet to vie a ľudia, ano. Ktorí poznajú, ľudia, ktorí ma poznajú, tak sa za mňa nehambia, lebo vedia, že nie som taká, jak ma opisuje. Stačí, keby niekto tu z TikToku, na TikToku bol Spušoviec, to by ma veľmi tešilo. Spušoviec. Viete, koľko peňazí toho je v Spušovciach? Kúha. Do svadby 24 rokov. Z jeho strany. Nie rodičia a ja zo svojich peňazí a rodičia mi platili svadbu. Ale jemu neplatil nikto. On narobil dlhy a dneska sú tam, v Pušovce. Alkohol nezaplatený, potraviny nezaplatené, nezaplatené, nič nezaplatené. A on žije svoj život. Veľkého pána hraje. A donedávna mi kričal, že on je pán Špirenk a ja som nikto. Ja som nula. Máš pána Špirenka? Pušovce pri Prešove, áno, Pušovce pri Prešove. Keď je niekto z Tamáde, tak sa mi ozvíte. Eliáš, Pali Eliáš, u Paliho Eliáša palenka nezaplacená. Lebo to znám dobre, pamätám toľko rokov. Prečo ho neudali, teta? A ďalších ľudí potraviny. A potraviny za kopu peňazí. A prečo ho nedali na súd? Neviem, bo vedia, že z neho nevyznáte nič. A, nezbytočne.
A mňa nemôžu dať, lebo ja od nich nemala ani jeden cent. Ja som si robila svadbu, ja som si kupovala šaty svadobné za svoje peniaze. Šaty za svoje peniaze svadobné som si kupovala, obručky som kupovala ja. Kyticu pre mamu na pýtačky som kupovala ja za svoje peniaze. Kyticu pre mňa do kostola ja za svoje peniaze. Auto som platila ja, všetko som platila ja, on nemal jeden cent, keď sa išiel ženiť. Slobodný parovek. A čo mám na to povedať? Ja som si bohatého nebrala. Ja som si brala žebraka. Milovala ste, kúkala ste na love. Tak, jak dneska pozerajú. Viete, jak sa hovorí. Netreba Bohom karať, keď sa žiada stane pán. A z neho sa toto stalo. Keď bol pri mne, sa stal z neho veľký pán. On chodil tak ožehlený do roboty, že pozerali a pol kilometra ešte za ním voňa išla, také voňavky som mu kupovala. Dala dokopy, že? Dala som ho dokopy. V Džuravých topánkoch ku mne prišiel, keď sme sa išli brať. Musela som mu zo Poľska ísť kúpiť veci. Poľska veci, topánky, košeľu, kravátu, všetko, tričko, slipy, všetko, bo nemal nič. Nič, všetko staré, špinavé. Ponožky potrhané, pozošívané krížom, krážom. A dneska som ja nikto. Dneska som ja nikto. A dneska vy ste tá zlateta. Áno, ja som sa trpila sama s deťami. Že na jednu ponožčičku mi nedal, na jedné dupačky. Birmovky som im sama robila. Krstiny za svoje vlastné peniaze, nie za jeho, za svoje vlastné. Slavku ma posielal na potrat už do Slavku. Ja. A vydáta som bola, čo u vydátej ženy je normálne, že čaká ďalšie dieťa, nie? Áno. Áno. Ma posielal na potrat. Ja. Takže to, ja som ľahkej nemala. Po Čechách chodil, po zabávach, po diskotékach. A keď sa oľával a okradli ho v Čechách, ráno o 4. Tu sme presne na Čapajevu, keď naproti, pred 13 rokmi bývali. Naproti vo dverách. A ráno o 4. s dvomi malými deťmi som išla na stanicu, bo z Prahy ho nejaký vodič nechcel zobrať. Do Prešova zadarmo, ne? A ja som mu povedala, daj mi vodiča. Zaprisahala som sa vodičovi, že ráno o 4. ho budem čakať na stanici. Že nech sa nebojí. Jednému som zobrala víno, ešte aj spolujazcovi som zobrala víno a poháre veľké pekné ku tomu. Tým vodičom, čo ho zobrali za tú vďaku. A ja som prišla na stanicu a som zaplatila za neho 25 eur či ak ďalkovú linku zo Prahy do Prešova. Aj to si nevážil. S dvoma malými deťmi som išla na stanicu po neho. A to si nevážil? Nie. Ne. Je to smutné. A čo mám zrobiť? A to ona taká rodina, to také syn, to nemá rád deti, podľa mňa. Viete, čo ja prežila, keď zachvaty dostal, keď sme sa pobrali, ja som nevedela, že to také zginie. Zachránka odišla za roh, ešte ani neodišli poriadne za roh, ja ich volala nazad. Odišli za roh, ja ich volala nazad. Jo. Marim, tá s ním dá co robce, však on tu modreje. Ešte povedal, že ja ho zadušila. Že zvali na postrieho, či prevracia a modreje. Co mám s ním robiť? Má nedostatok kyslíka, tá ho berce pod prístroje a mu robce dá co s ním. A ja doma dva malé veci. A on čo Váľa umíra na postrieho. A vy s decami jízdim. A ja s dvoma malýma decami a ten umíra na postrieho, no? No, tá ešte horší. Ja by som vám priala toto žiť, co ja som žila z ňu. Priala by som. Nemala ste si ho brať. Ešte vy ste piča na chodí. Ináč by potom všetké kúkali, že co to je život. Ináč. A keď som pošla, to tam mi záchvat astmaticky dostala v perinke, Slavka. Astmatický záchvat dostala. Jo. No mne, ku nám prišla zachránka, jeho zachránka jedna vyvezla a ku nám prišla druhá. Jo. Len toho prijali na pľucne a nás ráno, musela som ráno zvolať sanitku a zmyšli na príjem. Moja mama v noci som jej volala, že by prišla ku miniam, lebo co z druhé decko, kde som mala dať? Mama prišla ku miniam tu, ja na príjem zo Slavku do nemocnici, len ten na pľucným
Ta Slavku, jak som nakrmila, okupala, dala spať, stajale celá kuhen temu na pľucne, spocené veci žala domu. Doma zvalila pre Slavku veci čisté zas, pre neho čisté dávaj nazad do nemocnici. A tak som vytala aj pes prebitú nohu, bo doma no, ešte... Taký život mala. Jo, a teraz ste zlá. Áno. Pestrý život. Teraz ste zlá žena, teraz nie ste dobrá. Pestrý. Ale to, čo bolo, to už nie je na pamäti. Teraz ste už zlá. Nic si z toho nerobte. A toto je normálne podľa vás. Toto je normálne, tieto. Že ľudia ho tam počúvajú a klame. Toto je normálne, ubožiak. Ale nikto nevidí moju stranu, či ja som si s ním vytrpela, preskakala. Nikto. No viete len vy. Vieme len ja a Boh. Boh ja vie. A Boh bude súdiť. A ja len jedno vravím, že on za toto všetko ešte bude píkať. Fakt. Každému sa vráti karma, teta. Ja len hovorím jedno. Boh je nemohlý, ale pochopný. A Boh je miliny melu pomaly a isto. A ja verím, že za Bohu aj miliny. Ja verím. Bo toto ešte nie je koniec, čo sa stalo v našej rodine, že tak sa to rozpadlo, jak domček z karát. A to všetko spôsobilo. Všetko on. Nie, že ja ho vyhodila. On za buzerantami chodil a prišiel v nočnú hodinu domov a takto, taký rozchod náš bol, že prišiel v noci domov a ja hovorím, Jaro, zarobil si? Ja doma bez peňazí. A on, hej, ale len na auto. Ja hovorím, počkaj, nezoblíkaj sa. Obúďte nazad, zapni košuľu nazad. I zarob aspoň 20 eur, že by som mala pre deci na raňajky na 10 do školy a ešte vrátiš domov. To som zle zrobila, jak žena. A on pošol, už nevrácil. Pošol, už nevrácil? Nie, už veci neprišlo a povedal, že ja ho vyhnala. Co? Áno, také naše manželstvo, tak zrobil s našim manželstvom. Predzec jedzenie, hej, tak zrobil. Áno, áno, a povedal, že ja ho vyhnala. Ja mu povedala, Jaro, lenže ja ráno nemôžem stanúť a postaviť deci ku autu i sebe i tebe, a povedal, z každým ku jednému rohu a bude sa ohryzať z auto. Jo. Mne treba penieži, sme tu štvero, mne treba zesom ze šaty, raňajky, to neviem. Áno. A ty povieš, na motor som, ale tu máš rodzinu, ktorú si treba živiť. Nie na motor. Hari, môžu košuľu rozopínal. Hari, nerozopínaj košuľu, zapni ju nazad, ísť aspoň 20 eur za rob, aspoň na rohlíky, a prísť nazad. Veď bol taksikár, to čo, taká ťažká práca mu bola? Nie. Aká ťažká? Ona automaty, bo taksikár je po... Tak na deci dávala, tak na deci, že by ho ládze boli. No, váš dobrý otec. To ten pátek. Ládze, deci. A potom vy ste matka, ale nie, on nie je otec, vy ste matka, však vy sa starali ste sa o nich. Že by mali co do ústoch. On im nechcel do ústoch jesť. Nie, Patrik, ty on si... On je na sebe chcel. Fuj, hamba. Fuj. A ja vám hovorím pravdu, jak je. Ja to necúcam z prsta. Nie, cúcate teta, vy ste úprimná. Však ja vidím, jak sa staráte o svoju. Ale veď ona má srdce. Ja som na vašich streamoch, ja vidím. Ja by som si nezastával. Keby je nejaká svinia, ja si nezastanem hoci koho. Ani ja. Však vidím na streamoch tetiných. Slavka mala s hrdlom dať co, neviem co, kašľala, bo co, a keta, tu si zober teraz ten liek, tu si zober teraz ten liek, teraz mala črevne, tu si zober, som ti išla kúpiť toto, zober si toto, zobrala si, to je starostlivosť matky, to vidno, že má rada. To je matka, aj rezne včera si panačku. Olivku, rezne, to, ta druhá matka nerobí, nie toto, ona čiž ohovára sme, by se vyrúcila z oblaka, ale teta, kalab dole, to jak môže takto oni rozprávať s také kokociny, to všetko kokociny sú. Ja poviem čistú pravdu, Slavka, pred ľudmi, ty poviem čistú pravdu. Ja keby sa takú mojim rodičom správala, jak ty ku mne, tá papuľu mám tu, mala by sa. Vzadu by som ju mala, by som všetko ja. Na jedla. Jedna,
Jedna vec, a to nie je týranie, to je výchova, nie týranie. Áno. A druhá vec, ja keby som bez roboty, v živote mi mama tak na stôl nepodsunie rizek ani zemňatok. Ani mne. Ani mne. A po ďalšie, nikda v živote som na úrade práce nebola evidovaná. Nikda, máte to po ním, nepomne. Nikda, ja neznám, co to je ísť podpísať, že podpísi na úrade práce, neznám. Lebo ja som na úrade práce v živote. Jasné, ale teraz si tu Slavka musí sama uvedomiť, že proste, čo pre ňu znamenáte, aká ste, čo ste vypadlo to. To nič, to nič. No takže... Teraz povedz Slavka, mladá, ako odpúšťa svojej mame. Povedz jej, mami, odpúšť mi. Toto je najkrajšie na tom, že sa jej ospravedlníš a že jej vyznáš lásku. Ona nie. Musí hlavne pri nej držať, lebo oni sú už len dve na to všetko. Áno, ale teta má pravdu, prečo jej nepovie mami prepač? Ona prišla na stream a tým cudzým ľuďom, čo ich neviem, cez stream pozná, tak je zmenila. A im cudzým debilom kokotom. Co jej nič, nič nedajú, ani nabíjačku jej nedajú, že ešte nabila. Ježiš. A mama, co od rana varí, je polívky i rezne jej varí. Kúkaj tu na kokota, vidíte vy toto tu na mojom mužce? Čítajte. Neviem to. Vidíš to, Kvido? Áno. Toto je? Bakalárisko. Nepoznám ho. Vidíš to? No, dobre, dám sa hore. Skúsme hrešiť a vidíš potom. No co mi nejde? Počkaj. Nepoznám ho, neviem, kto to je. To je nepriateľ. Neviem, kto to je. Nebudem vás hrešiť, v žiadnom prípade vás nejdem hrešiť. Nechcem ani nadávať na vás ani nič, lebo to sa neoplatí. Ale Lucia, ty namiesto toho, že daj ísť do piči a už tu nie ojkaj, bo si taká tupá, jak i to tá tuco ši u nej na okne, rozumieš ma? Ty tupelo hlúb. Nebudem nadávať, čuli ste to? Čuli ste to? No teraz mi povíte, co to za psychopata ten bakalarisko. Nebudem nadávať za už jej do tupých, on ich nadáva. Že je taká istá, jak to tá, co na okne vzala. Tým pádom uráža i mne, nie? A nebudem nadávať, no teraz povíte, co to za psychopata. Mňa jebne, že to už čo tu to ide, toto je telenovela. Blokni ho, Slavka, nek sa ku mne nedostane. Blokni ho. Dám hore. Ja sa odstojilo. Aj. Takže, idem tako ju uraža. Pozme, ideme to kusičko rozohrať, nech fakt na to tie vetrovky zarobím, bo už mám také nervy na to všetko, že už nevlázam. To vám verím, či to. Teraz mám doktoroch, zajtra idem na odbery, pozajtra idem na vyšetrenie. A nikto na to nekúka, že aj ja mám... Nemôžete sa znervozňovať toľko a nemôžete sa trápiť, lebo potom to vám nerobí dobre, to ešte horšie ste potom. No, a nikto na to nepozerá, že ja som chorá. Nie, tu ľudia nemajú srdce, oni na to nekúkajú. Oni len nejak by vás zničili chcú. Áno, oni ma chcú vidieť mŕtvu, že ja im tú radosť neurobím. Ale teta, oni vám týmto robia ešte väčšie čísla. Ešte väčšie. Áno. Ešte viacej gifterov máte. Vy buďte len rada. Presne tak. Tak poďme, ideme si trošku zahrať, uvidíme, jak to dopadne. Poď, keď chceš na môj stream. Ja aj mami, s vami do Slavko, vidíte? Neviem, idem trošku. Koďte trošku vec so Slavkou a potom zajtra si my dáme teta. Keby niečo, tak ja dojdem hoci kedy na okno, dobre? Dobre. Dobre, majte sa, nebuďte smutná. Čaute všetci. Prvým raze, co spravil, začal nadávať. Vetrovky na zimu potrebujeme. Ale chápeš, on nejde nadávať a prečo co zrobil, to nadával. A on sa ide vykreslovať za dobrého tatka, za úžasného tatka.
čo sa vôbec o deti nestará, vôbec im nevie pomôcť, nič. A ešte tá bakalárska glúpa hlava tu príde a mne ide do streamu dačo hovoriť, hajzol jeden. Mne ide rozprávať dačo do streamu. Mne ide dačo do streamu hovoriť. Co ja robím maximum pre dzeci. Jaké sú, také sú, sú to moje dzeci. Zo mne vyšli, zo mne. A nebudú, aké chcú. Ja im fur pomocnú ruku dám. Fur im dám. Slavka, ty čo robíš teraz? Spázi ze žranu do roboty, to mi nemôžeš pomôcť aspoň na tých dueloch blokovať ľudzi, bo mi to seká. Lebo ti to seká, lebo veľa ľudí blokuješ. On sa bude vykreslovať, oni už budú teraz na mňa nadávať, už ma budú, mám.